Ahojte, vítam vás v novom videu. Dneska ideme zase na vychádzku, ale Barik s nami opäť nejde. Nevadí. Ja ti to vynahradím, dobre? Dobre. No a ideme dneska na Sklabinský podzámok, alebo teda Sklabinský hrad. Je to skôr taká zrúcanina, ale ideme sa tam pozrieť. Pôjdeme zase s Martinom, ten vyraže z ranču Aliaška a stretneme sa tam pri tom tuneli, kde minule. Som prechladnutá, takže mám trošku upchatý nos, asi to aj počuť a mám ho aj dosť červený. Takže to si nevšimajte, ale idem na tú vychádzku aj tak, aj keď som prechladnutá. Aj napriek tomu, že je ešte len marec, tak začalo už obdobie kliešťov a Barik už mal poriadne veľa kliešťov. Začneme s ochranou. Na to používame my aspoň teda túto tabletku Bravecto, účinkuje to, neviem koľko presne, nechcem klamať, niekoľko mesiacov. Vyzerá takto, ako taká pochuťka. Keďže my trávime naozaj veľa času v prírode, teda Barik celý svoj život, tak potrebuje sa chrániť proti kliešťom. Barik! Barik! Poď sem! Poď sem! Toto musíš zjesť! Sadni! Sadni! Nie, že to vypluješ. Dobre? Dobre, super. Tak. Vyzerá, že mu to chutilo. Zalizuje sa. Ide sa napiť. Áno, pekne to zapí. Je 11 hodín. S Martinom sme sa dohodli, že vyrazíme cca okolo 12. Idem si pomaličky teda začať chystať veci, očistiť si Axela, pretože je zase vyvaľaný. Tam je. A vyrazím. Sem, to je pre teba toto. Musíš to vrátiť. Barik, vráť to. Vzdal sa. No Axel, poďakuj sa Barikovi. Budeš mať teraz o jeden chlebík menej. Vyčistil som ho žbílkom, ako druhé použijem kefu, to vám vlastne už Dominika ukazovala v minulom videu. Hej, tou kefou vlastne ešte dočistíme také prach a v podstate to, čo by mu v podstate mohlo vadiť od hlavy smerom na zadok, ako mu rastie srst. Keď máte koníka a treba si ho naučiť tak, že len mu naznačím, že chcem, aby vyhol nožku a nechám jeho, nech si tú nožku zdvihne. Ja mu samozrejme čo kopytko vyčistím. Hej, robím to tak, aby som neublížil ani jemu, ani sebe. Tak. Vyberám hlavne kamene. Vyberám kamene, hnoj, ktorý tam môže mať. Hej. A hlina nevadí, ale takisto tam nemusí ostať, aby ho netlačila. Aby som videl, že to kopytko je pekne čisté, očistím. A teraz položím a pochválim. A tak to vlastne pokračujem. Isté zadu, naznačím, on už nožku dvíha sám, ja mu nedvíham, on má proste ťažku pomaly, počkaj, kým ju uvoľní, pomaly ju dám dozadu. Očistím zasa kamienky hlavne, času na čas mu ich naťahujem, tu treba dať opatrne a veriť tomu koňovi, že ma nekopne. OK, OK, super, OK, dobre, hej. Niektoré kone tu majú veľmi radi, keď si môžu takto nožky zanatiahnuť. Ako to vyzerá, takže poprosím ho, super. Tak, tu je podkova, tu je guma, ktorá je ešte zo zimy, tá je vlastne sa používa na to, aby sa mu tu nelepil sneh. A tu sú dve drážky, toto je strelka, ktoré sa musia hlavne dobre poctivo vyčistiť, lebo tam, a samozrejme medzi tou podkovou, bývajú kamene, hnoj, nečistoty, ktoré mu môžu proste vadiť a môžu spôsobiť nejaké problémy. Axelko má spravenú korektúru kopyt, pred troma dňami tu bol kováč. Idem si ho nasedlať a vyrazíme. Marik, ty tu zostávaš. On to ešte stále nepochopil, alebo nechce prijať tento fakt, lebo tu beha do količka a šteká. No. Potom pôjdeme, keď sa vrátime. Pôjdeme spolu samostatne. Sadni. Ale.
jasné. Haló, už mám nasedlané. Ja som akurát očistil. Takže už vyliažaš? No, pomaličky nasadnem, podoťahujem a pôjdem. Dobre, tak ja nasedlám a môžem ísť pomaly tiež. Dobre. Okay, ahoj. Ahoj. Axelkom sme nachystaní, on je nasedlaný, ja mám prilbu. Inak zbalila som si aj, ukážem vám, reflexnú vestu. Lebo pôjdeme cez cestu a určite ste všetci postrehli tú kauzu, čo sa stala pred pár dňami, že nejaký neohľaduplný vodič proste nerešpektoval to, že išlo dieťa s koňom po ceste, samozrejme skupine jazdcov, a stala sa tam nehoda s dosť fatálnymi následkami. Dorazili sme k hlavnej ceste, cesta 18/1, je to hlavný ťah Žilina Ružomberok. Tu nás si zosadnem ho a zároveň si dám aj reflexnú vestu, ktorú som si so sebou zobrala. Ešte Axelkovi dám vazák. Poďme chvíľu pešo, dneska som si zobrala aj vazák, lebo to bude praktickejšie. Poď sem. Tu si ho zapnem. A rovno ide aj nejaký nákladiak. A môžeme ísť. Dominika už vyrazila. Tak, stretneme sa znova pri tom tuneli. Ja vám spravím pár záberov ešte z cesty a vidíme sa. Pozeraj sa, aby si sa nezlakol. Vidíš? Dobre. Teraz nás čaká opäť raz dlhá cesta na kanály, na ktorom zasadne len kľúšeme. A aj to miesto z minulého videa, kde nás bude čakať ten náš obľúbený psík. Včera sme teda išli, tak uvidíme, ako nám to pôjde dnes. Idem si dať reflexnú vestu. To som zobrala z auta. Budeme jasne označení, takže kde nás vidno. Jedz, sústreď sa. Tento by nás mohol pustiť. Poď. Dobre, pustil nás. Poď, Axelka. Dobre, takže bezpečne sme prešli na druhú stranu. Poď. Pri prechádzaní akejkoľvek cesty treba zvýšiť opatrnosť, aby ste neprišli k úrazu a ani vy, ani váš kôň. Čiže netreba v podstate klusať na tých cestách, stačí ísť prejsť krokom, pokiaľ je to možné. Samozrejme, pokiaľ je to možno, treba sa tým cestám vyhýbať a chodiť po nich čo najmenej. Ako ja to opakujem stále, ja myslím, že vodiči by si mali uvedomiť, že proste toto je živé zviera. Netreba byť arogantný a neohľaduplný. A proste idem, ja som v aute a mám vás všetky na haku, lebo potom vznikajú nehody. Dostali sme sa teraz do bezpečnej zóny, kde môžem nasadnúť. Takže idem tu nasadnúť, poď. Pôjdem teraz na ňo. Vestu si ešte stále nechám, lebo pôjdeme ešte kúsok popri ceste, takže je zbytočné si ju teraz schovávať. OK, prichádzame k tomu miestu, kde na nás naposledy vybehol ten pes. Inak vybehol nás aj včera, včera sme to auto išli tiež. A vidíte, že Twister už spozornil a kontroluje situáciu, ale vidím tam vpredu nejaké auto, čo by mohol byť majiteľ. Tak snáď je ten pes momentálne nejak pod kontrolou, no. Uvidíme. Cítim, ako sa púšťa do nejakej väčšej rýchlosti, ale to není vôbec riešenie. OK, zatiaľ žiadny pes. Super, vyzerá, že dneska to bude bezpečné. Tak fajn. Paráda. Pred nami je človek so psíkom. Veľmi dôležité je zastaviť do kroku, pretože nás pravdepodobne nepočuje. A na tomto kanáli je nebezpečná vlastne tá voda. Takže nikto nechce, aby sme okolo toho človeka proste prešli, on sa zlákne alebo pes sa zlákne a nám koň proste môže spadnúť do vody a to môže byť veľmi nebezpečné. A jednoducho, keď vidíte človeka pred sebou a on vás nevie, asi na úzkom priestore je lepšie proste zastaviť, zbytočne sa tam netlačiť, kým o vás nevie. A keď sa nedá, tak treba ísť dole a človeka obísť. Tak poďme na to.
OK. Ahoj, Fišák. Ahoj. Joj, len nechod za ní, lebo ťa kopne. Dobre, teraz máme psíka za sebou. Trošku musím poprehnúť, aby ho twister nekopol. Čo dúfam, sa nestane. Ahoj, Fišák. Super, šikovný pes, není útočný ani nič, takže pohoda. Šikovný, super. Pohoď, ďakujem. Jasné. Jeden bežal za nami a akože pohode, super, šikovný, neutočil, perfektne. Díky, majte sa. Ani vás, ak som si zatiaľ neschovávala, pretože za chvíľku ho budem zase používať. Len som ho takto prehodila cez krk. Za chvíľku možno pôjde vlak, lebo svieti zelené. Ako minule presne, ako v poslednom videu, tiež to takto bolo. Tu nás sme išli do úzkeho priestoru a tesne za tým vlak vyšiel, takže to bolo presne načasované. A zatiaľ ho nevidím. Je po schodoch, tu poď. Popoď. Toto je dosť úzky priestor. Nič pre klaustrofobické kone. Čak Axelko, ty s tým ale nemáš problém. Máme tu prekážku z minula. No poď. Poďme. Opatrne. Dobrý. Teraz je oddychnutý, ak celko. Pár dní nebol jazdiť. Tak to ide celkom. Pozrieme, či nám nejdu auta. Nič. Ani z druhej strany. Môžeme pokračovať. Aj to tu už poznáte. Tam dolu pred nami je priehrada. Čiže pomaly sa blížime za Dominikou. Stretneme sa vlastne na tom istom mieste, kde sme sa stretli aj u videu predtým. Dosť prudký kopec dole. Takže keď máme prudký kopec, nikdy nechodíme priamo. Ale tu môžete vidieť výjazdenú cestičku. A vidíte, že ten koň to už robí sám. Proste začne ten kopec traverzovať. Lebo je to aj pre ňo príjemnejšie, je to bezpečnejšie. A možno, že aj tak rozumnejšie, hej, ako to proste napáliť dolu tým kopcom. Jemu sa ide ťažko. Hej, samozrejme, on by to zvládol, pretože chodíme aj miesta, kde sa to proste traverzovať nedá. Ale tam, kde sa dá, tak treba ten travers spraviť. A všetko je tak o mnoho lepšie a bezpečnejšie. Tu dole, ešte vám poviem, je tenisový kurt. Chodíme tu často tu hrávajú. Hopla! No, práve sa potkol. Často sa tu hrávajú zápasy a ďalší skvelý tréning pre toho koníka. Teraz sa stala dosť ošemetná situácia, ktorú koniari už všetci nejakým spôsobom zažívate. A rovno pri tenisovom kurte sa Twister proste vykakal. A čo samozrejme není jeho žiadny problém, alebo jeho chyba nejaká, on proste spraví to, kde má potrebu. Dilema skôr nastala medzi ľuďmi, či to treba upratať alebo nie. A tu jednoznačne treba povedať, že všetko treba upratať, čo by mohlo niekomu vadiť. A ten pán, ktorý tam bol pri tom kurte, v podstate na to nejak nereagoval, čiže verím teda, že mu to moc nevadilo. Bolo to mimo cestu, bolo to na tráve. Za pár dní tam už nič neostane, pretože dáš to zničí. Ale keby to bolo na takejto ceste, alebo niekde v meste, tak je dobre to proste buď zahrnúť do trávy nejak nohou, alebo proste nejakým spôsobom to upratať, nakoľko... Pokiaľ sa dá, samozrejme, ale keď sa to nerobí, tak tí ľudia potom majú s tými jazdcami a s tými koňmi proste stále väčší a väčší problém. Takže je dobré na to myslieť, že pokiaľ to koník spraví proste na ceste, tak aspoň do tej trávy to treba nejakým spôsobom zahrnúť, pokiaľ to je možné. A z druhej strany, bolo by dobre si vlastne uvedomiť, že taký konský hnoj je to najlepšie, čo môžete použiť vlastne do vyvýšeného záhonu, do kvetináča, keď sa to rozriedí, v podstate, alebo zmieša s hlinou, hej. Čiže kone zožerú iba to, čo je dobré. V podstate nie je to ako koza, že zožere všetko, ale kone si proste, keď majú možnosť, tak si hodne vyberajú. Preto vlastne hnoj od koní je to najlepšie hnojivo, čo proste vôbec môže byť. Takže to je vlastne odkaz pre tých ľudí, ktorí niekde niečo také nájdu, napríklad pred domom, tak možno lepšie ako sa na niekoho hnevať, zobrať lopatku, zobrať si to
doma to proste hodiť do nejakého kvetináča alebo proste si pohnojiť napríklad v skleníku a máte úplne úžasné prírodné hnojivo. Počujem motorku. Hej, ide motorka. Aj auto. No, ideme po nich, poď. Poď. Hop. Tak, a ideme pokračovať. Hop. Hop. Tam už bude twister za chvíľu, poď. Ty chceš pozerať na vodu? No pozri, to sú jazierka. Tu nám chodí Jakub na ryby. Pekné, že? Poď. Prichádzame k druhému tunelu, cez ktorý prejdeme na druhú stranu a tam by mal byť Martin, alebo teda ho tam počkáme, alebo pôjdeme kúsok naproti. Hop. Tu zasadnem, lebo sa nezmestíme, hop. Hou. Pešák. Dobrý koník. Tu nás zasadnem. Hou. Tak, poďme. Poď. Tu nám. Dobrý. Dobrý sa. Pešák. No, tu zase nasadnem. Martina nevidím. Hou. Môžem mu ísť po kanáli naproti kúsok. Či volám mu, kde je? Haló? No? My sme už prešli cez tunel. To si robíš srandu? No. Si nejaký rýchly dneska, nie? Dobre, tak si kľudne chvíľu pauzičku. My už vlastne vedľa diaľnice, na tých holúkach. Mhm. Hej, tu, tak my dáme taký cval ku vám a tá 5-10 minút sme tam. Takže práve nám volala Dominika. Ona už je na mieste, kde sa máme stretnúť a nás ešte čakajú tieto lúky popri diaľnici. Ale tu zvykneme cvalovať, takže my to trošku v rýchlejšom tempe proste prebehneme, aby sme sa čo najskôr stretli. Nebudem moc rozprávať, lebo nás nebude počuť, ale spravím pár záberov. U nás, keď sa cvala, tak my nemám moc radi, keď vidíme, že kone cvalajú zbesilo, hej. Častokrát to proste opakujem tým, alebo keď to vidím u niekoho, že proste ten kôň nie je pod kontrolou a cvala proste zbesilým cvalom, tak vtedy vlastne na tej výchádzke vôbec necvalame, pretože je to nebezpečné. Takže aj teraz, keď vidíte, keď cvalame s twisterom, tak cvalame takým spôsobom, aby proste kdekoľvek bolo možné proste zastaviť. Samozrejme, z cvalu do kroku nikdy nezastavíte, hej. Ale jednoducho tak, aby som mal rozhľad, aby som videl situáciu, aby sa nestalo, že proste niekde v tom cvale niekoho zrazíme, alebo sa s niekým zrazíme, alebo čokoľvek proste. Čiže naozaj treba robiť tieto veci veľmi opatrne. Hlavne, aby sa jemu nestalo nič a aby sa nestalo nikomu nič proste dookola. Ja osobne si myslím, že pokiaľ to je možné, samozrejme, tak treba používať na koňovi čo najjemnejšie pomôcky. Takže pre mňa to najjemnejšou pomôckou, samozrejme okrem sedu a podobných vecí, to sa v tom teréne veľmi ťažko robí, lebo veľmi ťažko sa človek dokáže sústrediť aj na jazdu, aj na to, aby nespadol, aby sa držal všetky tie veci. Takže ja používam vlastne tieto zvukové nejaké povely, kde ho presne tým vláčikom dokážem ubrzdiť, lebo je to taký jemný tón. A naopak ho nejakým cmuknutím ho dokážem proste vybudiť, aby išiel dopredu, hej. Samozrejme, dostať koňa dopredu, človek dá holeň a v podstate koník ide. Ale je dobré, aby vlastne reagoval na tie zvuky, lebo takto, prečo hlavne? Lebo vlastne človek mu potom čo najmenej blíži, hej. Nepoužívam tie oťaže, používam ich čo najmenej a tým pádom tomu koňovi čo najmenej blížim, že keď mi reaguje na ten zvuk a zastaví z cvalu, super. Keď nereaguje, tak pomaly, postupne používam proste oťaže. Samozrejme, môžem si to, alebo robím to tam, kde si to môžem dovoliť. Hej, čiže pokiaľ to je niekde, kde je pred nami hlavná cesta a tam idú auta a ja proste chcem, aby ten koň zastavil,
no tak nebudem mať, nemám priestor robiť hej, jednoducho môžem to spojiť aj s tým zvukom, ale aj s tým, že už hneď vlastne dávam mu vlastne oťažami vedieť, že chcem, aby zastavil, a keď je to veľmi nebezpečná situácia, tak proste to robím ako keby ráznejšie, čiže to sú také veci, ktoré treba premyslieť a vždycky si uvedomiť, že to je zviera, ktoré keď sa rozbehne, tak nezastaví na mieste, takže preto je dobré mať rozhľad. Máme náskok s Axelom, wow! A ideme počkať Martina tu, na tuna sa trošku pomotáme, vykrokujem, nech si trošku oddychne, lebo sme cvaleli. Mierne sa zapotil. Ale super, super, som rada, že máme náskok. To som nečakala. Prichádza Martin. Aha, teraz sa oni valia ako rytierske kone. Sa mi zdá. Axel, tu si nestihla ani rukavicu dať. Čo to je? Axel. Vidia nás? Tu sme. Idú niekde rovno. Dobre, už zastavujú, tak nás vidia. Rytierske kone. Axel. Axel si zatiaľ dal 10. OK, aj ty chceš to. Super. Ahoj. Čau. No Martin má nejakú výbavu na prežitie. Čo to máš? Hej, ja mám nožík. U nás na ranči sa na sedlách nosievajú nožiky. Alebo nie na všetkých, ale na niektorých. A mať nožík je veľakrát veľmi dôležité. Hlavne keď idete opekať a nemáte si čím nakrájať pekačku. Martin ide na ňom. Ja idem vedľa, lebo... Toč ty, lebo ja nemôžem vybrať kameru. Akú máš pozíciu? Ako keby som hral pol. Aj takto sa na pole hrá. Musí to byť nepohodlné. Čak so, tak to je to lepšie. Lepšie ako ísť piešky. Ale. Dobre, idem nasadnúť. Naspeedovaný. Ježe ma tu kaptapultuje. No no, čo robíš? Lebo ideme cestou domov a ide druhý, tak je z toho normálne v rauši. Trošku sme minuli ten správny tunel, tak sme sa dostali k jazerám na Lipovci, čo už úplne nebolo v pláne, ale my to nejak ešte vymyslíme. Tam niekde tým smerom by mal byť Sklabinský hrad. Tu je diaľnica D1, ideme si dať prečeky, že Martin ide takto dookola a ja pôjdem rovno, kto bude prvý vzadu. Pápa. Štart. Už ideme, už pretekáme. Axel. No, no. Ho. Čo je? Paď. Ho. No, ale on chce ísť za twisterom. No, Martin tam bude asi prvý. Hop. Blížime sa do cieľa a oni tam už sú, takže vyhrali. Na tejto lúke sme si dali preteky, my sme to s sisterom takto dookola celé obehli. Oni išli rovno, začali sme z rovnakého miesta, ale neviem čo sa stalo. Dlhú dobu sa tam pasli, takže asi nám dávali náskok, no. Tak už dobiehajú. Ideme prekonať tento most. A ja to sme išli na Klačianskú podkovu. Tak sme sa rozhodli ísť cez most. Nevyzerá, že je plechový, ale evidentne je plechový. Tak len dúfame, že to zvládne ten most. Zatiaľ to ide v pohode a pokiaľ sa neprepadne Axel, tak twister určite nie. Vy nás dobiehate. Poď. Dobre, blížime sa ku koncu. Vyzerá, že sme to dali úspešne. Trošku adrenalínu. Poď. Poďme. Ešte nie sme na konci, takže poď.
sme úspešne prekonali a teraz bude ďalšia skúška odvahy. Železničné depo. Železničné depo Grúdky. Tak som zvedavý celkom, ako bude Twister reagovať. Je to také pre nás úplne nové. OK, Twister je zatiaľ celkom bezpečný. Tu na niečo stávajú. Axel ide za nami jak tank, takže jemu nevadí nič. No uvidíme, kam až dojdeme a či sa nám podarí prejsť tady auto. Dobrý, koľko koní to má kilovatov, neviete tak na prekúpeť? Tak práve sme prešli cez železničné nástupište vo Vrútkach na asi Vrútky stanica, či jak to bola? Vrútky nakladná stanica. A ľudia mali z nás celkom šovku. Ja som už opäť v sedle. A dobieha Martina. Ešte, že ten vlak je elektrický a ide celkom potichu. Ňoňo. Hovky. Zakývaj im. Mestskí ľudia videli koňa. Atrakcia. Ja tým vlakom chodím tiež inak. Hej? Z domu do Turian často. Počkaj, a ty nechodíš na motorke? No, tak ale nie, že sa dá na motorke. V zime sa ide lepšie na vlaku. A auto je to vždy horšie, lebo strešne bývajú kolóny. Aha. Takže motorka alebo vlak úplne super. A to je pre Žilinčanov, ktorí nevedia proste, alebo majú problém prísť kvôli strešnu. Vlakom je to úplne luxus. Zo Žiliny do Turian a tam sa dá proste kvítku tam až na ranč. A Martin vás počká na stanici s koňom. No, to možno neviem. Dneska to už natrénovali. Tomu to sa vraví tréning koňa. Je dôležité proste, aby kone nereagovali na podnety, aby sa neplašili. Ale vidíte, že Axel aj Twister sú na takéto veci už zvyknutí, takže nemajú vôbec problém s tým hľukom. Povedz, že sme menili plán, cieľ cesty a že nech sa nechajú prekvapiť, že kam ideme. Vieš, aby to bolo také zaujímavé. Takže zmenili sme plán, nejdeme na Sklabinský podzamok, lebo by nám to dlho trvalo a nehajte sa prekvapiť, kam ideme, no teda možno, že na titulke to už asi videli, nie? Nebudú to vidieť. Nie? Nie, nič neuvidíte. Až od tohto momentu, do tohto momentu sme mali v pláne ísť na Sklabinský hrad, ale s Dominikou sme to prehodnotili, lebo máme časový sklz a nechceme v podstate Axela nejak trápiť. Tak vymysleli sme nový plán, no a uvidíte, že kam dojdeme. Pokračujeme, sme na okraji sídliska a ideme takouto cestičkou pre cyklistov a chodcov. Martin si ide dať na seba reflexnú vestu, budeme teda označení, aspoň jeden z nás, takže si nás všimnú vodiči. Takže prechádzame cez železničné priecestie. Ideme po lúke kúsok. Myslím, že sú z toho koníky nadšené. Ale ak je tu niečo nasiaté, tak to obídeme. Ale vyzerá, že není. Takto krajom sa dá prejsť. No prejdeme cez takýto odchodík. Ja si asi kameru chytím do ruky, aby ste videli viac. Výborne, vidíme sa už. Takže prekonáme zase železničné priecestie. Už posledné. Však. Tu máme potok Jordán. On sa volá oficiálne inak, ale ľudovo ho nazývame Jordán. Všetci od narodenia asi, čo tu bývali. Jordán? Jordán. Ten potok? Áno. Ešte si až Jordánska? Oficiálny názov je ale Sklabinský, tuším. Haló? Práve sme sa s Martinom zhodli, že potrebujeme, ako sa to volá, placačka. No taký ten terčík, čo majú policajti a zastavujú s tým premávku. Takže ja tu skúsim zohnať do budúcej vychádzky. Aby sme mohli hovienka s tým odhadovať. Aj to a zastavovať premávku. OK. Už vidím McDonald. Tam je. Mám ísť prv... Aha. Ideme peši či na koňoch? Čo tu chceš? A ja idem na koňoch. Niekde bude kam, neviem. Pekne po trávičke. Popod billboard. Som videla na Instagrame také video, že chlapík cvalal popod billboard a normálne ten koň sa tam prikrčil, keď išli. To ako vedel? Prikrčil? Prikrčil. Dobre, že som si dala túto podsedlovku.
Ešte som mal logo Instagram. A ty si poriadne to tričko vystrieť. Keby si šiel pešo, tiež sa zdravíš. Všetky. Dobre, tu nám prejdeme cez cestu. Máme tu pekne prechod. Aha, nám zastavia. Ďakujeme. Môžete pozrieť, že nám zastavili. Martin je jasne označený. Nám zastaví druhý vodič. Ďakujeme. Ideme na trávu. No ale na trávu. Poď, okolo bazénu. Axel, takýto bazén dáme do výbehu, čo? Ja. No. Idete prvý. Robíme slalom. To je dobré na ohýbanie. Poď. Poša. Sme už úplne retardovaní. Nachádzame sa v obchodnom centre Campo. A ideme prejsť cez prechod. Toto, tuto. Pekne cez prechod, prechodco. A rýchlejšie nepôjdem. Teraz doľava. Našťastie nejde žiadne auto. Jo, Axel, to je žiadne auto. Nedvíhaj chvost? Môžeme. Môžeme. Náš zákazník, náš pán, nie? Hej. Či tam niečo nás pošlu do prdele. To sa kde robí? Tuto, nie? Áno. Nebol, ideš ty? Áno, čo si dáš? Jedno. Akože jedno? Tak Big Mac menu? Hej. Haló? Haló. Ja nikto neodpovedá. Asi musíš zaskočiť. Lebo to není vidno. Prečo ma není vidno? Ok, ok. Tam je cirkus a my vyzeráme, ako by sme boli odtiaľ. Aj Dominika, ktorá... Aj... Dominika, ktorá... Tak ideme na okienku. Axel je ako auto, takže... Platba 2, platba 3. Nie, nehaž to, tam zase nikto není. Asi si proste neobjednáme. Prečo? A už je... Tak pôjdeme za... Už tam je? Áno. Čo? Auta sú tam, takže musíme počkať. Tak ideme objednať. Dám ti baza. Ideme objednať dnu. Objednávkom spravnú. Zaplatíme. Už mám našu objednávku a idem za Martinom. No, uvidíme, čo robia. A nie sú tu. Kde sú? Prečo ste sa presunuli? Vypásli. Máme plnú tašku jedla. Axel, ešte nechod na vecko, musíš vydržať. A ideme to niekde zjesť. Poď. Plus. Aj za Kauflandom sú lavičky pri Jordáne. Pustil nás. Ideme. Díky. Díkyčko. Poď. Počkaj, veď, ale...
A tu poďme rovno a za paneláky, tam sú lavičky. Čo je to tráve? No. Tu nie je tráva. No. Dobrý. Vyšiť dve baby na tých koňoch, tak by sa všetci pristavovali, len teraz si myslia, že chodí, akože my sme spolu pár. Axel, na diskotéku. 18 plus, to už máš. Tu je Kaufland. Aj tu sú lavičky, teoreticky. Nemo. Ale tam je voda, tam je taký kľud. Mimo, tam môžu mi pásť. Tak kde môžu srať. Hľadáme teraz nejakú hodnú lavičku. Áno, tu je Jordan. Prejdeme cez zeň? Je tam most buď, alebo prejdeme cez zeň, alebo tu na tento pník sa môžeme zložiť. Čo? Poďme na pník, nie? Alebo takto prejdeme, tam je taký parčík spravený s jazierkom a tam sa dá aj sedieť. Aj tam sedieť. Aha. Axel. Poďme. Poď. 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 Martin išiel na koni, ale nestihol som to natočiť. Dobre, ale už sme tu na, a tu sa bude dať sedieť a je to tu fakt kľudné. A také oddychov... Je to vlastne oddychová zóna tohto sídliska. Jeho obyvatelia. Tu si ešte nebol. Som drevený moci prejde k ním. Cez tento betónový prejdeme. Pešák. Martin, donášková služba. Volt. Volt, koňu Volt. Deň. A ja mám veggie. A hranolky. Mám veggie wrap, ale najskôr si tam hranolky, lebo to sa mi asi vysype. A máme tam aj nejakú omáčku. To si nevidel? Jo, idem ti vysypať hranolky. Ešte si to takto skvelo prakticky balia. Že môžeš si to fakt zobrať so sebou. Aj na koňa. Tu budem dávať smeti. Škoda tašky. No. Hranolky a konské chlupy. To je špecialita jarného obdobia. No. Veggie wrap. Axel, veggie wrap. Nič. Trávim teraz obed. No a starší pozrie naši priatelia. Natočím. Správne. Á, nekopol ho, super. Veď ho nechaj, no vidí, no, aký šikový. No, krásne si zakýval. Á, táto podložka je super, akurát tam zmestím takúto fľašku s vodou. Ideme nasadnúť. Martin ide z takéhoto kmeňa a ja nasadnem normálne. Stoj. Smedný. A ak sú smední, tak sa napijú možno. Paď, Axelka. Asi nechcú. Veci sme si po sebe odpratali, nič sme tu nenechali, toto naše. Išli sme na lúke, ale je to tu porané.
Ale akože dá sa potom chodiť. Ty vole, než ma toto doseká. Stoj. Vidíte, takto vyzerá pokojný a kľudný kôň. Nie, to netoč. Prečo? Lebo to môže rozhodať do zle. Stoj. Pešák. Dobre. Šikovný. Jak Selko. A my také natrénujeme, už máme dron. Krásne lúky. Do týchto terénov som chodívala ako dieťa, keď som jazdila v jazdickom klube Diakova, KPK, môj priateľ okrem Diakova, vzlet dronu. Už letí. Prichádzame do priemyselnej zóny. Axelko, pozor, tam je krík. Čo robíš? Aha, dobre. Je to napríklad Volkswagen a neviem, ako sa volajú to ďalšie. A prejdeme cez cestu a tam oproti je väznica pre mladistvých, že? Tu prekonáme niekde cestu. Áno. Dobre. Cestu sme úspešne prekonali. Však. A toto je vlastne väznica. Neviem, či vidíte, toto, táto budova. Twister vyzerá stále taký naspizovaný. Tak sú v pohode. Ale chce sa mu. Asi vie, že už ideme domov. Slavé, Martin povedal, že počká na konci. Sme tu. Skúšame, aby som Sučanov prešla ešte cez Váh. Toto je diaľnica D1. Je to takto oplotené vysokým plotom. Ideme po pravej strane. Ponad Váh. Ponad rieku Váh. Cez ňu pôjdeme Axel ešte raz dnes. A my sme sa ešte Dolníko dohodli, že vlastne na konci vám dáme taký malý záver. A chcel by som vám povedať, že ísť takto, ako Dominika povedala, do mesta s koňmi vôbec nie je jednoduché. A musia byť na to kone buď mať dosť vek, dosť veľký vek a byť veľmi kľudné. Alebo v podstate kone, ktoré sú trénované na to a behajú a v podstate absolvujú takéto vychádzky dosť často a dosť pravidelne. Čiže chcem vám povedať, aby ste zbytočne vymýšľali aj skrz to, čo sa stalo teraz nedávno, kde toho koníka proste zrazilo auto a ostalo ležať na ceste. Ďaká Bohu sa nestalo nič jaskyni, ale mohlo to dopadnúť aj horšie a mohlo to byť aj lepšie, keby. Takže len buďte všetci opatrní. Oh, a my sa pre dnešok asi lúčime, teda ja sa lúčim s Dominikou. Ahoj. A zasa niekedy na budúce. Teraz by sme sa vraj po týchto lúkach mali dostať do Klačian naspäť. Tam je diaľnica, takže ideme iba po východenej cestičke. Malo by nás to doviesť. Hop. Domov celkom ide, Axel. Sa teší na granulky. To už poznáte. Veď. Na chvíľku sme v stajni. Opäť majú vlaky zelenú. Vždy kýtať, ale to ideme. Veď.
chytré. Poď. Dobre, sme na druhej strane. Práve sme sa vrátili do stajne, stihli sme to ešte za svetla. Mám strašne červený nos. No, Axelko sa napil a išiel preč od nás. Pozerať, čo sa deje na lúke. A ty ideš na očkovanie teraz. Ja idem s Barikom teraz na očkovanie ešte. Som veľmi rada, že ste sa dostali až sem na koniec tohto dnešného videa a dúfam, že sa vám páčilo. Ale napriek tomu, že som chorá, tak som sa vám snažila natočiť video. Tak ahojte.